Dámo, a sami seba ohovárali. A kto si nájde na súde? A je to veľmi zlé. Tu nikdy ste kodo felikatej. To si myslíš, že len, to je len tak? De kodo plivne by ti rozdravil, trebo. Ale skutečne, že to uprivní ti rozprávať. Život, tvoje správanie. Co tu odmyslá tute? Čo ty sám o sebe... Co tu prídeš tu keba tute? Čo ty sám o sebe si myslíš? Tebe sa to keby dieť, ja na to nemám. Keď si furt budeš hovoriť, ja na to nemám. Tak nikdy to nedosiahneš. Tak nikdy to nedosiahneš. Mne je prírod, myslím, šakera maka na frajeri. Teraz sa trošku budem chváliť. Kresťansky sa budem chváliť. Kresťansky sa budem chváliť. Myslím, kak si ma stredná škola. Ja som ten, ktorý prešiel strednú školu. Som študovaný. Som študovaný. Viem čítať, písať. Ale andamare rom. Vlasky, šalátny sosi. Vlasky z Romov. Žanavte, si ma spredná, že škola sa je lep stredná. Prešiel som strednú školu. Halleluja, ko nám da mali šali, kde ho spredná, koni? Kto z nás prešiel strednú? Kukidu. Živo prednú! Ale tak! No tu mene, te nám da mali, sú sama skotár, požoneské. Ty z Bratislavy myslím. Cera. Cera da mali. Co star? Veľmi malo. Ale sas. Te mažu ti dás mýho malo pralo apoštolio Milan. Ale mne je tiež pomohol apoštol Milan. Ke budú dela zmakadala, tie kdy ma divali so pomande, ke mesi divali so majpú. Bolo mi skále vkladal také veci, že ja som si viac o sebe myslel. Ke mne kdy rozmange, ke mne čižel prdal kodo. Bo za začiatku som si aj ja myslel, že toto neprejde. Ale budú prvná zmange, Mivka na tie gažovi ľudia, že ho prdal k škola. Prečo hovoríš, keď jeden jeb dokáže prejsť školu? Rom je požná hľadná. Rom je prefikanejší. Moje bareťa chybí do tebe. Lepšie ťa ich dokáže spraviť. Vyči by sa teraz felicite kamies. Dokážeš to prejsť, potrebuješ cieť. Halleluja. Tak záleží, peko to sa tu kdy stúpe po tute. Že veľmi na tom záleží, čo si ty sám o sebe myslíš. Šajte, Viko, to sa tu očakávali, kata ti future, budúcnosti. No, že to, čo očakávali od svojej budúcnosti... Zaslíte future. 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 On napísal future. Future. Co tu očakávali, kata ti budúcnosti? To, čo očakávaš ti od svojej budúcnosti... Co tu lečíš? Čo ti očakávaš? Po svete trajska, traja des. Alebo žiješ len pre dnešok. Keno, traj a dnes. Ide žiť len na dnes. Si malo a dnes dostaneš. Kára najmúšať. Kára už le. A ťa dnes záleží, ako dosť tu, kedy si tu, keď čo budú to závatu? Záleží aj na tom, čo si myslíš o svojej budúcnosti. Kto dopil, nie len tebe, tebe kristianisko trajú. Ale to môže ovlivniť tvoj kresťanský život. Ja tam hovorím pre kresťanov. Ja teraz hovorím o kresťanoch. Keby andaluma sú aby vás a ši vás nám detute, to gý do purano. Lebo aj to, čo si mal zo sveta, to staré zmyšľanie zostalo v tebe. Kto šal prvný vytrvo tým služba. A to môže ovplyvniť celú tú službu. Príjmi sa ale do vles. Príjme Ježiša. Zasa vnútri bežaný kangeri. Budeš chodiť 2-3 roky do cirkvi. A ti do gýdlo čipa rodila. A tvoje zmyšľanie sa nezmení. Čipa rodil sa. Ani ty sa mi dokážeš zmeniť. A na kilogy do čipa rodil. Keď tvoje zmyšľanie sa nemení. Čipili ste si kavé z ovocie. Nedokážeš prinašať ovocie. A sarbili ste pravo z čipidlo. A jak dokážeš zmeniť svoje zmyšľanie? Pále borba sa. Znovu so slovom Božím. Si veršia so pre nepakadol. Sú tu verše, ktoré o tomto presne hovorí. To je borba malo gýdlo, leská borba sa. Že máme si obnoviť mysle podľa slova Božieho. Ka malo ducho si nebo. Lebo náš duch je už nový. Šu tam pravdu utývať, a malo gýdlo a šilá so purano. Náš duch je nový, ale naša mysle zostala stále tam tá stará. Krdu vírusy. Je navírusovaná. Kým vám tuža nespoje vírusovaná, preto. Víte, kým je zájsenského problému, počítače sa. Čurka, má vidím nejaký problém s vírusom. A furt mali sa nebo Windows si pešol. A stále musí kladať nový Windows. Stále chcem niečo nové. Nebo Windows, furt šol nebo Windows. Furt dáva nové, stále dáva nové Windows do počítača. A to si ja my. A my to u nás tešu vás nebo Windows. To je to, čo
сме ние, ние маме се дава нови Windows-и. Халелуя. Държа мари, вие маме минулост. Жа наша минулост. Като се имам предал. То, че си уж прешил. Съкъдам са на Солимос. То шетко зле, че си уж прешил. Са Сочуадам. Четко, че си покрадал. Ке ти подводу ракета. Колко подводу си изправил. Ке ти прехи са за мен да трябва. Колко прехиер си имал во своем живот. Ке ти варвай са, че ми дали да са пяма инга да мара трябва. Колко краца ти нече не ми дали от тази акцица. Никодо, Илкодо, ти ки мон скорко и петуте. Ай то умил ми е твой поглед сам на себе. Дали да си болежкувате, ша не стигна, ти ки мон со сам консатно. Не верни горни, да ли си имал справни поглед на себе, до си я чувствам. Ми си као до кемини, кога да не болежкува. Я ти те укажем, че те верни горежите. А мема до Риману. Пърни до Римана. Охто? Осем. Трябва да памаш. 35. Ново тестаменто. Новом законе. 8, 35. Чиво ти ново зумо, со майца да, как май... Не ти да приказвам до нас, ти си много меньше, а едно душе. Тино, кто нас одлучи от ласки Христови? Чи сужение, алебо узкост, алебо пренасведование, алебо хлад, алебо нахота, алебо небезпеченство, алебо меч? Ти наози кейко. Кто нас одлучи от ласки Христови? Чи сужение, чи алебо узкост, алебо пренасведование, алебо хлад, алебо нахота, алебо небезпеченство, алебо меч? Кадо Павел пушел? Кто са пита Павел? Пенеле камбиранге. Cirkva hovorí. Penele kristianovi. Kristianom toto hovorí. A kde ten obidu kodil? A dnes to hovorí Boh aj tebe. So však si paralútu. Čo ťa môže oddeliť? Katarodil. Od Boha. Katarod Jezus. Od Ježiša. Nego Pavel si kavele v takú uťakate. Pavel tu opisuje 7 vecí. A keď nás si kavele dal buťa. A keď ukazuje o týchto veciach. Vo si kavele, keď dal buťa vyjavná, aká máme trajú. Tak ukazuje aj to, že tieto veci aj prídu do našich životov. Bo ti si kávali tá labuťa čarná. On neukazuje, že tieto veci neprídu. Bo ti tá labuťa avná pa mora trajú. On hovorí, že tieto veci prídu na našej životu. Už tá kazná súženia do trajú. My tak sa opýtame, kto nemal súženia do svojho života. Kazná úzkosť sa rába kristiano. Kto nemal úzkosť ako kristiano. Ale prenasledovanie. Alebo prenasledovanie. Kazná z Boh. Kto nemal hlad. Kríza valisovský. Nejaká kríza. Nahota. Kto si kríza, ho najtú ľudová dvarico a ťa rez. Znamená, že nemáš peniaze, alebo máš v živote krízu. Sa na nule. Si na nule. Nebezpečenstvo. Kto je vás predal po dvaricu, teraz sa niečo nebezpečné. Kto už prešiel niečo nebezpečné? Vymeri lebeda. A ja som prešiel. Meč. Meč. Kde šáve vojny. Môžu byť vojny. Kde šáve lakarsov. Dar. Ja Bohu to učím. Kada vám buďa si vyjame na doma, ale ktorého sadne vám prekladá kadala. Že tieto veci máme aj my všetci v našich životoch a tým to prechádzame. A my kedy keby ho Pavel kadogiela spredal. A ja si myslím, že aj Pavel týmto prešiel. Pavel, kada mi kudy v ráma. Pavel v tom čase. Neby ho Pavel kadogiela spredal. Sám žáne. Bo Pavel na ňu vašom hrčí. Pavel je veľmi dobrý človek. Kto kudiela spredal. On naozaj veľa prešiel. Voj trajela ba la 1500 rokov. Užijem 1500 rokov. U Pavel sa ča česká aj trajela, aj prídla sa aj sa znamenú nebezpečenstvo, ktoré sa trajel. Pavel bol človek, ktorý slúžil a mal veľké nebezpečenstvo na svojom živote. I na tých skutky sa voj gelas predal. Počítali ste si už v skutkách, čo on všetko prešiel. Pare buď. Ťažké veci. Ča čes? Nikde našli som tak Angla Majbare, kod hova Císaru Rasovsáska, kod ich blokodova Vládcura. Zdravil ho pred Vládarov, pred Císarov. A voj sa kada buďa gela spredal. A on všetkými týmito vecami musel prejsť. Ta voj kardaz je vyhlásenie. A on urobil jedno vyhlásenie. Kde skančí, či by te se paroloka to rodil. Že jeho nič nedokáže oddeliť od Božej lásky. A kanál Pavlov by sa otekaril. A keď Pavlov toto dokázal. By je zvyklú. Tak to dokážeš aj ty. Halleluja. Ten mi kdy mám do Pavel Varso videla v Teske papeste. Ale ja si myslím, že Pavel niečo si o sebe myslel. Si te sazeš z našo ty kimo. On musel mať ten správny pohľad o sebe. Ty si tam ľudu, sú te žany z Varso patute. Lebo musíš vedieť niečo o sebe. Ty te žany z konca. Musíš vedieť, kto si.
Samozrejme. OK. Ďakujem, Maďu. Kak sa situácia mi peskotrávam? Mám sa, povedzme, sa nás nejaké sa je situácia a zúmavé sa s ľudom rámavať sú také šepku rávať. Aká sa? A my je rámať do Anglia, prvého veľa. Domálo som v živote také situácie, že sa snažil zbohatnúť. Kúže, ne? Chyti za to. Zúmavá sa, čáte? No, ja sme skúšali. Kam sa ste parvali vás? Chceli sme zbohatnúť. Zúmavá sa ste bach. Skúšali sme šťastie. Prvno v Lovike na kodej. Zala peniaze sme tam prvnili. A zlom išiel a hozaj ulici. V Lovike som zametal cesty. Ulice. Kančiča vás ma gali. Nič mi nevykázalo. Vykonal vplyvnil ty do hydlo. Aj to tiež môže uvidieť. Tak je sa mám môže aj prinesnú tie. Možno si človek a hovoríš si. Šajky. Možno, že. Ty tam ke sa. Možno nehovorím, že si taký. Ty prinesnú, kedy mám nič inok kanči, ale. Možno si hovoríš, pozrieť, mne nič nevychádza. Sa sa kero, najlášo. Všetko, do čo sa pustím, nie je dobré. Je hydlo kajete, desu hydlo patute. Je takýmto spôsobom sa ma premyšľaš. Sa sa kero, kanči, čiže mám gali. Všetko, čo, do čoho sa pustím, nevidím. Co ty dnes? Že tu tu kúda nikdy netrajú? Čo si myslíš, že takéto zmyšľanie pomáha ti? A nie to by nauka, ty kým os, tá vrtu láš som, ty kým os, keď to korkoli. Dnes budem hovoriť o tvojom pohľade, aby si mal dobrý pohľad sám na seba. Ja nesom starý. A vieš prečo? To je pre nás, aký pekal je pún. Lebo ešte stále žijeme na tejto zemi. A kade pún si preto bez hriech. A zem je plná hriechu. Kade pún si usádi. No táto zem je skazená. Ako duša uplynú ti ho treba. A to môže ovlivniť tvoj život. Nesmej sa. Je to dobrá. Na to mi sa smej. OK. Ja som tu Jan. 16.33. Jan 16.33. Ty keď nám všetko môžete ako do cárty, keď sme tute. Viete, to je veľmi dôležité, že jak sa nás seba pozeráte. Mera, ty kazušku do linov do špatej. Ja som toto študoval včera do štúty. Čiže nás to sa a my bol som zaspať. To som vám hovoril na to, aby ste nemali vo mne... Počkej, to ste mali. Aby ste mali vo mne pokoj. Na svete budete mať súženie a dúfajte, ja som premohol svet. Halleluja. Zrkadlo. Čo tu hovorí? Čo to je? U Jezus prenal tu keď dáva tu súženie. Ježiš ti hovorí, že budeš mať súženie. A volá tu, bo čipe no ty čavla tu súženie. Neuvoľ, že nebudeš mať súženie. To je úplne jednoduché. Je to úplne jednoduché. Biblia každá noc má niekoľko rekané. Teraz Biblia sám nekáže. Pekali tu a volá tu súženie. Že na tejto zemi budeme mať súženia. Halleluja. Ty budú mať veľmi rýpenie a Milánka vedel. Bo veľa ľudí si myslí, že prišli k Bohu. Tak vy ste sami štovali. A myslím, že všetko bude robiť. Sápan udela. Všetko sa zmení. No, ale to súženie pre neho dal. Nie, Boh hovorí, že budeš mať súženie. Vyatúči sa tu súženie. Aj predtým si mal súženia. Ja to sa pre neho dal. Ale tu hovorí Boh, Ježiš. Ale dúfajte, ja som premohol svet. Dúfajte, ja som premohol svet. To sa bol tu nádej. To je, aby si mal nádej, dúfať. Ten na... Aby si sa nevzal, sa v tým pomáhať. Ten na protestu. Ten na protestu. Ten na protestu. Ten na protestu. Ke vojci tu sa vôbec mohli nastaviť tu. Môže Bože, Ježiš, že on premohol tento svet. Aleluja. Všade kaské pekáne púča, česti, problémy, nás ika veľká dobil Jezus. Môžeme vidieť, že naozaj na tieto zemi sú problémy a ukazuje nám o tom aj Ježiš. A my si tiež sa predal, keď dala pár matúra, pár skúške, keď mám trejo. My budeme musieť prechádzať týmito skúšami a týmito ťažobami v našich životoch. Kto pamätal som Milan kázal u láska, tepe diamantov? Kto si pamätal od diamantov, čo Milan kázal? To sme kdy sa to ste pamätal, pekadov. Myslím, že každý si to pamätal. Som všetko dáska, kdy kázal. Ten, kto počul, kdy kázal. Ten, čo je diamantov? Na čo je ten diamant? Pre tvoju radosť, no? To je zácne. A my samé tie vlhské telesko radujú moc. Zácne. Ale predtým, keď na teraz dúrpe odel, to teraz dúrpe o manúšan, tak odel,